Veľmi by som si prijala, aby sa nám podarilo zjednodušiť a zjednotiť riadenie sociálnych služieb v rámci kraja. Je to koncepcia rozvoja sociálnych služieb, certifikácia práce na odbore sociálnych vecí ISO norma 9001/2016 a je to postavenie nového zariadenia sociálnych služieb Horizont. Najradšej asi mám to, keď ten občan je spokojný s poskytnutou službou a spokojná je aj jeho rodina, ktorá nemôže poskytovať takúto službu a odovzdá nám toho rodinného príslušníka do našej opatery, čiže spoliehne sa na to, že budeme sa starať minimálne tak dobre ako v rodine. Experimentálne vzdelávanie nového odboru, odbor na opatrovateľka. Je to dvojročné vzdelávanie, keď následne by sme chceli zaviesť aj dennú formu do ostatných stredných zdravotníckych škôl v našom kraji.